Čaute ľudia, ja som Conan a je tu so mnou aj Mr. Assassin. Čaute. A my vás vítame u nášho prvého videa z hry For Story. Takže, čo je to hra For Story? Takže For Story je RPG hra, je taká menej známa, je tu cez 6000 hráčov. Hráme na oficiálnom CZ-kovom serveri. Jak si môžete všimnúť, všade české názvy. My by sme sa aj mohli teda do toho pustiť. No počkaj, len si zoberiem úlohu. A ja pozriem, že koľko je čas, dobre. Jop, takže my sme tu a dokončili sme výcvik. My sme ho teda prakticky natáčali, ale nenatočil sa nám, teraz som to pozeral. To je škoda. Takže my sme dali ten level 10. Ja mám tu ešte poštu. Ďakujem. Jo, mám nové biramy, hustý, sleduj na to. Cekne. A ešte si otvoríme balíček. Ja, dar Bohu. A pozvánka do TD10. Hodím ešte toto, tak. Dar Bohu. Zvýš si mikrofón, ja dobre ťa nepočujem. Lepšie? Lepšie. Dobre. Dvojročka, 160 goldov, každú. By som chcel, ty vole. Kde si? Tréning tábor. Aha. No dobre, tak. Hlasnejšie mikrofón. Tak počkaj. Tak. Ale dúfam, že to na videu je dosť dobre počuť. No to aj ja. A tak na videu asi hej, počkaj. Čakajte, ja si len na Skype zlepším onu. Reklama! Tak. Nastavenia. Mikrofón. Tak. A zvýšime to. Lepšie? Lepšie. Dobre. Znova sa mi vyplo to natáčanie, pardon, takže sme späť a moc sme toho neurobili, len toto tu. Ja dávam Morajov na dve rany. Poď aj ja. Ešte, toto je ten veľký toho. To budem musieť sledovať to natáčanie, že ako sa vypína. Že či sa vypína sama, alebo že či to nechťať stlačím. Asi to nechťa stlačiť. Asi aj ja si myslím, no. Čo máš na F11 alebo... F11, elixíry. Či máš to natáčanie? No, ja to zapínam tou hviezdičkou, vieš? Aha. Čakaj. No, neviem. A tak zatiaľ sa to ešte nevyplo, tak pozerám na to furt. Na tie ako FPS-ka. Ja nechcem žebráka, tak si dám radšej žiadny titul. Vidíš, dobrý nápad. Aby som nebol žebrák, že žobrem peniaze. Dajte mi tie peniaze, lebo vás zabijem. No, dober si ne. A počkaj, ešte pečať, tak. No, aura, čakaj. Čakaj, nehaj, toto už aj ja naberem. Level up. Aj tebe. Dík. No asi som to nechťať stlačil, lebo furt natáčam, pozerám. A keby ste nevedeli, tak natáčam cez... kurník, teraz mi to vypadlo. Fraps. Nie, no teda natáčam cez Fraps, ale upravujem videá cez... a to mi vypadlo. Počkaj, ja sa len pozriem. Movie Maker. Hej, Windows Movie Maker. Lebo to mám v čínštine, tak to musím doladiť. No. A ja už som teda zistil, prečo sa tie videá teda ako keby... Ježiši. No vypínajú, lebo keď ja idem na plochu, že pozerám ako čas, že koľko je času, tak on sa to vypne. Hej? Nahrávanie, no. Tak si daj na mobile. No, veď ja viem, ale teraz nemám mobil pri sebe. Dobre, už je to hotovo. Hej. Ja mám mobil pri sebe.
No tak teraz už je to aj tak či tak jedno, lebo veď nepozerali sme od začiatku, koľko je. 12:50. Mhm. Natáčajme tak do 13:40. A koľko je? Je 12:50? Áno. A 13:40, vieš čo by to bolo za dlhé video? No a čo? To by malo cez hodinu. Ja viem. No, cez 40-50 minút. No a čo? No, dobre, ale keď mi to zrenderuješ, No, to mne sa to nechce. no tak vidíš. No poď. Tu som nejak priniesol. Mhm. Ja si chcem vybrať poštu, ale nemôžem. Že tam je teraz to brnko za level. Aha. Škoda. No, Hej, skoro na ranu. Ešte pár ich to zabiť. je voči trenér. Čakaj. Aj naberám. A ešte týchto tu rýchlo. Tak. Aj keď to jeden z nich bol voči tréner. Alebo obidvaja, teraz neviem. Asi tam boli dvaja, lebo dvaja vlkovia si vyšli. No, Ja idem na Kelaktyho. Ten si zajistý troška. to máš to isté. Nemám. Kelakty je Kelakty. A čo? Kopanec! Do headshot. Jak vieš, že si dal headshot? Videl som. Keď kopneš do headky, nie? Vidíš, to ma nenapadlo. Ešte jedného kamerného vrhača. Sa opäť teším, keď budeme väčší level. Potom to bude väčšia sranda, budeme chodiť na dobka. No. Tak. Tak, dobre. A ja vyhodím teda tie slzy, vyhodím toto tu, to si môžem dať na seba. Tak, dobre. Level. A ja. Čo tu máme, mám tu helmu na teba. Hej, ale nevadí, aj tak dostanem. 11. Hej, nevadí, aj tak dostanem. Ale na stun, headku, najlepší útok a jeden. To bolo rýchle. Jaký dobrý stun, headku, najlepší útok, jeden. Ja som do neho dal len 3 útoky a bol dead. Tak ja som do neho útočil, vieš ako. No a môžeme ísť. Hej. A... Takže ja neviem, tak ja by som ešte... Čo ja viem, popredával veci. Pondial. Ježiš, ja som si zabudol tie pečate vybrať. Ježiš. Ja ich mám. Počkať. Ja ich nemám. A mám. Či? Ne. Či? Nezabudol? Nie, nezabudol. Čo nie? Nezabudol si, veď keď si robil to 30 a tak určite si ich nezabudol. No, tak to viem, ale či som teraz nezabudol jednu odovzdať, vieš. No ja tu mám 2 pošty. No, Čiže tak sa veď ti za 2 pošle- levely, lebo 10, 11 a 12, nie? Viem, Za že ti 10 si dostal birami. Aha. To je teraz znak dosť v pohode, keď dostávaš hneď od 10. levelu voľaké itemy, lebo aspoň si to nemusíš kupovať za striebra. Aj, a mám. Čo máš? Jeden na sebe. Hej, Som tam taký fešák. hej. No. Počkaj, budeš, tak ťa aj v tom natočím. To som. No. Počkaj, ja som... Mám v takej hejterskej pozícii. Aha. Hojo! Ho! Oh. Ja viem, že to nemôžem smazať. Ja si to chcem... Ja aj nemám miesto. Tak ja počkaj, ja to je pečate. Odovzdám. Nebehaj mi, kde chceš. Tak. Ďakujem. Hej, kde vypadáš? Ale počkaj, ja si musím ešte tie gate vybrať. Či čo to je helma. Ja mám Tak, brnko ďakujem. na hruď a helmu. A ešte predám itemy. Tak. To si nechám.
tak. Ja som tak. pri Oliverovi. No. A pri Oliverovi sa rovno aj rozlúčime. Poď. No tam hore, presne. A dajme v tom seznam akcie aj mávať. Ale na čo? No, kde si? Poď. Aha, tam si. Ojo! Hop. Ja spadnem! Boj. Kde si? Aha. Tu si. No dobre, takže my sa už aj s vami lúčime, tak sa majte, odoberajte, lajkujte a Čaute! čau.